Disciplínu michalovských hráčov, ktorí okrem toho jedného stretu a vylúčenie púldu na 5 minút plus dokonca hrajú zatiaľ bez vylúčenia. A navyše môžu dať gól, pretože Godla nestačil a Krastenbergs zvýšuje vedenie Michaloviec na 3-1, 5 minút a 27 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Zbavil sa Pekarára, natiahol na seba Královiča a nádhernou prihrávkou prihral Krastenbergovi do prázdnej brány, ktorý mal čas na namierenie a nemal problémy so skorovaním. Slovan tam mal vymenené pozície medzi Bačíkom a Pekarárom. A tu dokázal Renás Krastenbergs podržať ten puk na čepke. A vyše tam teraz jeden z michalovských hráčov privahol ten puk. A puk smeruje do brány a znamená gól. Michalovce strieľajú aj štvrtý gól, tentokrát do prázdnej brány. Preisinger a jeho spoluhráči okamžite striedali, došli na ľad čerství hráči, ale tí nedokázali udržať puk na svojich opievkách a Krastenberg získal ten puk a okamžite triafa v prázdnom.